Dobrý deň. V tomto technickom videu sa zameriame na riadenie a reguláciu systému Striker. Po vysvetlení fyzikálnych princípov a mechanickej konštrukcie je práve riadenie kľúčovým prvkom, ktorý rozhoduje o bezpečnosti, stabilite a dlhodobej priemyselnej prevádzke zariadenia. Striker nie je navrhnutý ako nekontrolovaný zdroj výkonu, ale ako aktívne riadený systém, ktorý nepretržite sleduje svoje prevádzkové parametre a prispôsobuje sa aktuálnym podmienkam. Riadenie systému vychádza z reálnych fyzikálnych veličín, ako sú tlak, teplota, otáčky a prietok, a jeho cieľom nie je dosahovať maximálne hodnoty, ale udržiavať stabilný a bezpečný pracovný bod. Regulácia otáčok pohonnej jednotky prebieha plynulo, bez náhlych zmien, čím sa chráni mechanická časť zariadenia a zabezpečuje rovnomerná prevádzka. Tlakové pomery sú nepretržite monitorované a v prípade odchýlok systém okamžite reaguje kombináciou riadiacej logiky a mechanických bezpečnostných prvkov. Regulácia teploty chráni pracovné médium, materiály aj tesnenia a zároveň zabezpečuje stabilný fyzikálny proces v pracovnej komore. V tomto režime spolupracuje Striker so systémom Thermopulse, ktorý stabilizuje teplotný režim a zabezpečuje efektívny prenos vyrobeného tepla. Systém Striker pracuje s jasne definovanými prevádzkovými, ochrannými a núdzovými režimami, pričom bezpečnosť má vždy prednosť pred výkonom. Monitoring prevádzkových dát umožňuje dlhodobé sledovanie správania systému, analýzu trendov a včasnú prevenciu porúch. Striker je navrhnutý pre automatickú nepretržitú prevádzku s minimálnymi zásahmi obsluhy, čo je nevyhnutné pre priemyselné aplikácie. Riadenie a regulácia tak zabezpečujú, že výkon systému Striker je vždy pod kontrolou a pripravený na bezpečné dlhodobé nasadenie. V nasledujúcom technickom videu sa budeme venovať prevádzkovým režimom systému Striker a jeho správaniu pri rôznych typoch zaťaženia. Ďakujem za vašu pozornosť.